Prinavracajú nám zdravie a ich milé slovo je niekedy aj liekom. Reč je o zdravotníkoch. Krajská samospráva aj tento rok ocenila niekoľkých z nich. Kraj zároveň rozširuje zdravotníckú dostupnosť. Robíme na tom, aby sme vytvárali po našom kraji strediskové obce a súčasťou týchto strediskových obcí budú polikliniky. Niektorí ocenení nám ochotne povedali bližšie o svojej každodennej práci. Pracujem od roku 1994 na poliklinike Chrenová, predtým som pracovala na detskom oddelení v Nitre. Školu som ukončila v roku 1986. Posunulo sa to medicínsky, je dostupných veľa liekov, sú dostupné nové vyšetrovacie metódy. Nástup internetu je aj užitočný, ale treba dávať veľký pozor, čo čítame. Ľudia majú príliš veľa informácií, ktoré sa k ním dostávajú a nevedia si z nich vybrať tú správnu možnosť. Takže tu nastupuje ten lekár, aby to dokázal usmerniť tam, teda, kde to má byť. Mojou prioritou sú operácie očné. Podarilo sa mi v Novozámodskej nemocnici rozvinúť operácie zadného segmentu oka, čo sú vlastne operácie sklovca sienice, ktoré sa tam dovtedy nevykonávali. V oftalmológii si myslím, že to je ešte viacej vidno, ako sme závisli od prístrojového vybavenia. Diagnózy, ktoré sme kedy len tušili, že by to mohlo byť, už v súčasnosti nám tie prístroje krásne ukážu. Momentálne sme schopní robiť operácie cez 1-2 mm rezy, je rýchla rekonvalescencia, tie oči sa strašne rýchlo hoja. Som zdravotnícky záchranár, pracujem v záchrannej zdravotnej službe, ktorá pôsobí teda na južnom Slovensku, kde som vlastne od roku 2016 pôsobila ako zdravotnícky záchranár a posledných niekoľko rokov ako vedúci zdravotnícky záchranár. Nájdu sa smutné konce, nájdu sa veselé konce. Sa stáva, že napíšu priamo do firmy, tým, že od nás dostávajú zdravotnícky záznam, kde majú mená a posádku, tak najskôr napíšu tam na mail. Ale stalo sa už, že nás dopatrali aj osobne, buď prišli na stanicu poďakovať, alebo ich teda niekto nasmeroval priamo domov. Pracujem v nemocnici v Leviciach ako vedúca sestra na chirurgickom oddelení. Som mentorkou klinickej praxe, venujem sa študentom ošetrovateľstva, ale aj medicíny a chodia k nám na pravidelné, či už letné, alebo aj zimné praxe. Sme radi, keď pacienti vedia, že sú v dobrých rukách. Jozef Jurík, televízia Nitrička.